Bizet, Toreador. Pripravujem sa na večer. Ano, ideme s Jarkou do opery. A čo chceš? Dobre, to je teraz jedno. Odpísala ona. Kto ona? Dobre, Springia. Jaj, nie. Prečo to musím vedieť teraz? No, mi musíš poradiť, ja vôbec neviem, čo je mám odpísať. A ty nevidíš, že operujem? No dobre, ale odpovedať mi môžeš predsa, nie? Čo ti napísala? Možno prišiel čas sa stretnúť a tri bodky. Odpíš, stretnem sa, tri bodky. Nie, to nemôžem. Prečo? Veď sa na mňa pozri. Ona očakáva určite nejakého hrdinu a nie plešatého. Ale prosím ťa, čo? Ja mám plešinu. Ženy hovoria, že je to najsexy účes. Je tak, dámy? Áno, samozrejme. No, tak. Nemám na teba čas. Bože, ja vôbec neviem, čo mám robiť. Dore, dore, oh, oh.